Turnaj otvorili dva slovenské týmy. Po nich si zmerala sily moravská mládež. V tomto roku hrala kategória starších žiakov. Účasť máme my, domáca NBA Prievidza, vicemajster slovenskej minulej sezóny, žiar nad Hronom, ktorý skončil štvrtý na majstrovstvách Slovenska. A máme tu dve družstva z Moravy, basketporum Frýdek Místek a Prostejov, ktoré patria niekde okolo 10. miesta v Českej republike, čiže veľmi kvalitné družstva, ale nie je tá úplne topka z minulej sezóny. V sobotu v prvom zápase Prievidžania nedali šancu Žiarčanom a vyhrali 90-52. Moravský súboj Frýdek Místek Prostejov skončil 77-65. Žiar neúspel ani v druhom sobotnom zápase, Prostejovu podľahol 61-87. V nedeľu najskôr nastúpili Frýdek Místek proti Žiaru nad Hronom a tesnou výhrou 68-66 si Moraváci vybojovali druhé miesto na turnaji, Žiar skončil štvrtý. V poslednom zápase turnaja si domáca NBA poradila s Prostejovom 86-60 a víťazný pohár zostal doma. Myslím, že ten turnaj splnil absolútne moje očakávania z toho pohľadu, že dostali príležitosť všetci 13 chalani v každom jednom zápase. A dokonca v každom v dvoch zápasoch bodovali všetci hráči, čo ma veľmi teší. A fakt si myslím, že za tú tréningovú dochádzku a tréningovú morálku si zaslúžili tú minutáž a ukázali a pobili sa o to miesto na palbovke správnym spôsobom a mne ako trénerovi dobre zamotali hlavu tým, že fakt, že tréner niekedy neviem, kedy koho vystrieda tým, že tá kvalita tam celkom bola.